Klub Veličanov zrealizoval ďalšiu výsadbu v rámci projektu 1000 stromov pre Poprad. Na cintoríne v Poprade Veľkej sa vďaka obetavej práci dobrovoľníkov a priateľov prírody podarilo vysadiť až 230 nových stromčekov. Každý zasadený strom je malým, ale dôležitým krokom ku krajšiemu, zdravšiemu a zelenšiemu mestu. Veríme, že nová zeleň bude prinášať radosť, tieň a príjemnejšie prostredie nielen nám, ale aj budúcim generáciám. Zo srdca ďakujeme všetkým, ktorí si našli čas, priložili ruku k dielu a pomohli premeniť dobrý nápad na skutočnosť. Spoločne dokazujeme, že keď sa spája ochota, energia a láska k prírode, dokážeme meniť naše okolie k lepšiemu.